No dobre, kartičky sú orezané presne na mieru. Ešte vizuálna kontrola z druhej strany. Niektoré už sú aj nastriekané. Na niektorých už mám aj nalepenú etiketu. No a chcem vám ukázať vlastne prečo ich striekam. Z tejto druhej strany by mala byť pekná biela farba, ten podkladový papier. No stáva sa, keďže sa oni obtierajú jednu o druhú, tak sa to zafarbuje. Zatiaľ som neprišla na to, ako tomu úplne zabrániť, ale som sa vynašla. Takže tento obrázok, aha, papier je trošku špinavší, tak využila som túto striekaciu pištoľ a fixky. No a môžem vlastne podľa farby, ako je farba obrázka, tak idem nastriekať aj túto bielu stranu. Takže nájdem si fialovú farbu a tak pekne to nastriekam. No, takže tú špinu už tak veľmi nevidno, trošku áno, ale je to možno len chybička krásy. Aspoň dúfam, že to nikomu nebude vadiť, keď ich budem mať u seba doma. No a keďže som veľmi rýchla, chcela som vám ukázať to striekanie, ale chcela by som nalepiť vlastne aj etiketu s afirmáciou. To som si vytlačila v tlačiarni. No a teraz by som tu mohla dať niektorú z týchto etiket. Napríklad. No a ešte raz prestreknem, ale už tak jemnejšie, aby bolo pekne vidno tú afirmáciu. Ďakujem.